Niektorí ľudia nemôžu konzumovať bežné pečivo, pretože lepok im veľmi škodí. Presne pre nich vyrábame pečivo bez lepku. Prírodnými škrobmi a výrobky obohacujeme s korocelom indickým, teda psyliom pre lepšiu stráviteľnosť. Takmer všetko bezlepkové pečivo vyrábame ručne, pretože si potrpíme na kvalite. Cesto bez lepku nie je pružné. Ako náhle sa natiahne, praskne. Preto je potrebné s ním zaobchádzať veľmi opatrne. Rozdiel medzi bežným a bezlepkovým pečivom nie je už taký badateľný ako kedysi. Pečivo chutí takmer rovnako.